Ahoj, som Zdenka a pracujem na projekte, v ktorom z odpadu z kávového šafu, ktorý vzniká počas práženia kávy, vyrábame modelovaciu hmotu, alternatívu plasteliny pre decká, ale nielen pre ne. Predtým som mala pocit, že môj nápad nie je dosť dobrý na to, aby som ho prezentovala ostatným a že ostatní prichádzajú s lepšími nápadmi, ktoré majú lepšie uplatnenie na trhu. A práve vďaka tomu, že častejšie som vystavovaná prezentovaniu toho svojho nápadu na tých akciách, ktoré JIC robí, aj v rámci Empower, tak už som sa naučila odprezentovať ten svoj nápad, pretože viem, že tí ostatní toho nebudú súdiť a že keď ja mám nejaké tie dáta na to, ten prieskum trhu, ktorý vyšiel veľmi dobre, tak môžem tú myšlienku šíriť ďalej. To, že neprekonajú ten svoj vnútorný hlas, že to nedokážu, alebo že ich nápad nie je dosť dobrý, alebo že sa nerozhodnú vykročiť z tej ich komfortnej zóny, ktorú majú a ktorá je možno tá ich práca, ktorú majú, stabilný príjem. Ale práve vďaka tomu výstupu z komfortnej zóny a môžu objaviť ešte niečo lepšie, čo dovtedy nepoznali a nezažili. Poprvýkrát, keď som si zapísala predmet, ktorý robia pre vysokoškolákov od nápadu k podnikaniu. Bolo to o niečo úplne iné, ako som sa dovtedy stretla v rámci vysokej školy. Ja som od 14 chcela študovať biochémiu, ktoré momentálne študujem, ale časom som prišla na to, že keby zamestnať sa v rámci tohto oboru nie je úplne pre mňa. A práve preto moje kroky po škole budú smerovať k tomu, aby som založila nejakú spoločnosť biotechnologickú. A teda okrem toho know-how z oblasti biochemie, ktoré získam vďaka škole, potrebujem aj know-how v rámci toho podnikania a práve preto som si vybrala tento predmet. Vždy som vedela, že chcem tvoriť niečo vlastné a prinášať riešenia, ale odvahu robiť to cez to podnikanie, to som musela objaviť. Je to určite tak. A v podstate po skončení Empower som mala takéto uvedomenie, že áno, je to tá správna cesta, ktorou chcem ísť. A ten program vlastne splnil to, čo nám na začiatku slúbili, že nám dodajú tú odvahu urobiť ten krok a začať s tým podnikaním. Hlavnou motiváciou je to, že chcem prinášať riešenia na nejaké problémy, ktoré vo svete vidím. Baví ma ten kreatívny proces za tým. Mám nejaký problém a ja hľadám riešenie. Bolo to veľmi motivujúce a v podstate dodnes sa s niektorými z nich stretávam a podporujeme sa navzájom v tej našej podnikateľskej ceste a s niektorými plánujem aj do budúcna spolupracovať, takže bolo to skvelé. Po skončení Empoweru, keď sme mali posledný prípitok na ukončenie a keď som tam videla tých ostatných 19 žien, ktoré prešli tým istým programom a ktoré sú takisto odhodlané začať svoje podnikanie a spraviť nejakú zmenu vo svojom živote, tak aj ja som si uvedomila, že to dokážeme vlastne všetky, ktoré sme v tej miestnosti. A chodím pravidelne na meetupy, ktoré JIC organizuje, či už študentské meetupy alebo Velvet Innovation meetupy a vždy je tam skvelá atmosféra a postupom času si ako introvert tam nachádzam svoje miestečko a už tam mám nejakých ľudí, s ktorými sa vždy viem porozprávať a zároveň vždy spoznám niekoho nového a zaujímavého. Takže hodnotím to veľmi pozitívne. Na prvú určite extrovert, pretože vedia to možno tak lepšie predať tomu svetu a lepšie odprezentovať to, s čím prichádzajú. Ale to je niečo, čo sa vie aj introvert naučiť. A práve niektoré tie vlastnosti introvertov si dvakrát premyslia, čo povedia a či pustia do sveta, môžu byť vo výsledku výhodou. Takže na oboch stranách vidím plusy a minusy.
Myslím, že áno. Som viac sebavedomá a viac verím tomu svojmu nápadu. A mám lepší pocit pri tom, keď ho prezentujem svetu. Že necítim sa... nemám už taký problém odprezentovať svoj nápad a sebavedomo vlastne povedať to, na čom robím. A nebojte sa vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a choďte do toho. Môžem prinášať riešenia na problémy, ktoré vidím vo svete a zažiť celý ten proces od problému až k riešeniu. Pretože mi dodal odvahu, že to dokážem, a pretože mám komunitu, ktorá ma podporuje.